Gaffa Carfest 5. ročník, viac ako 16 000 ľudí, dnes tu vo Vavrečke na Orave. Snažím sa robiť len to, čo chcem, aby ma bavil každý jeden deň, aby som nemal ten nervy a pocit, že strácam čas. Keby som mohol, robím na záhrade ohňostroj. Každý deň oslavujem každú chvíľu, každý moment, každý krát, každý plat, každú výhru. Lebo aj to zlé mi aj tak niečo dá. Nikdy nemám plán B, vždy si idem plán A. Lebo aj ten pád bude len ďalší pád. A tých pádov je už toľko, že ich vlastne mám rád. Idem si humor, ktorý je trochu čierny, teda nelen trochu, ale asi vaciak dosť. A čo tak sledujem, tak chápe to len pár mojich verných. A ja som rád, že okolo mám primitívosť. Ne, že by som bol narcis a sa strašne ľúbil, ale som rád, že mám povahu takú, akú mám. Aj keď budeme starci, buďme rovnako blbí. Čím nám p***e na hlavu, tak viem, že neumieram. Snažím sa robiť len to, čo chcem, aby ma bavil každý jeden deň, aby som nemal ten nervy a pocit, že strácam čas. Keď tam nechcem ísť, tak neprídem. Lietam preto, lebo ma páli zem. Milujem Oravu, moknem tu každý rok ako prasiatko, ale vôbec mi to nevadí. Takže milujem Oravu, milujem Gaffa Carfest, ahoj!